Tak spoločnosť Rehav ako taká vlastne, čo sa týka tejto konferencii, je iniciátorom. Minulý rok bol prvý ročník a tento rok sme veľmi radi, že pán Nemec prevzal vlastne tú štafetu, lebo samozrejme Rehav pôsobí v tejto oblasti len nejakým úzkej oblasti. A týmto spôsobom, že táto konferencia sa rozšírila medzi všetky ostatné oblasti, ktoré poskytujú tzv. Technické zariadenia budov, ktoré, ako vieme, takisto aj na Slovensku a aj v Čechách sú v našich bytových domoch, dá sa povedať, už dosť neuspokojivom stave, tak dáva to komplexne obraz pre poslucháčov a aj samozrejme v prvom rade vlastníkov bytov a rôznych spoločenstiev, ktoré sa starajú o tieto bytové jednotky a majú vlastne a vidia v každodennej praxi tie problémy a my im chceme poskytnúť vlastne informáciu, aby vedeli, ako vylepšiť alebo tieto problémy odstrániť a tým jednak energeticky zvýhodniť a vylepšiť tieto budovy a v neposlednom rade znížiť problematiku rôznych problémov a rôznych opráv. To jste naznačil, ale jenom v budově, jaký teda konkrétní přínos má tato konference pro posluchače? Co jim předává? No, som to trochu naznačil, presne ako ste povedali, že môžu mať z jednej ruky na jednom mieste naozaj komplexnú informáciu o tom, čo všetko vlastne súvisí v takej bytovej jednotke alebo v bytovom dome, lepšie povedané, k tomu, aby tento dom ako systém mohol fungovať bez nejakých problémov a pri maximálnej energetickej úspornosti. Čiže, ako som už aj zaznačil aj v úvodnom slove na konferencii, tieto veci boli v značnej miere z začiatku podceňované a brala sa bytové domy len z hľadiska toho povrchného vonkajšieho, čiže všetci zateplovali, všetci vymenali okná a pritom komplexne neuvažovali nad tým, že tej budove to nestačí, aby sa dostala do tej kondícií, ktoré vlastne si mysleli, že ju dostali. Takže ten prínos tej konferencie je to, že im to ukáže, že toto proste všetko musíte brať komplexne a ako to môžete riešiť. Samozrejme, spoločnosť Rehav má na to riešenia v našej oblasti, ale na tejto konferencii, ako som povedal, sú zastúpené aj všetky ostatné odvetvia až po výťahy, povedzme, a tak ďalej. Takže asi tak.